Tak a ženy už máme na trati v tejto chvíli DHZ Hontianska Vrbica útočí vo svojom požiarnom útoku. Rudárky makajú dopredu, takisto vyzerá, že rozdeľovač sa dostal na svoje miesto. Voda v hladicovom vedení a uvidíme, ako nám rudárky zvládnu terče. A tak škoda nehľadá aj strany. Každopádne výsledný čas pekný. 24,12 sekundy.